Vítajte na YouTube kanáli Dynamiky bohatstva. Moje meno je Jan Polák a som priekopníkom dynamiky bohatstva vo svete aj u nás. A veľmi rád by som vám ukázal niektoré aspekty dynamiky bohatstva, ako budú aplikovať pre vás, pre vaše bohatstvo, pre zmysluplné podnikanie a hlavne preto, aby ste mohli objaviť svoj podnikateľský talent a vedieť ho využívať v tom, čo robíte. Či už pracujete, alebo podnikáte, alebo ste súčasťou tímu, alebo pracujete sami. Na tomto kanáli budeme mať videá a zdroje, ktoré vám umožnia objaviť svoj prirodzený podnikateľský talent, nájsť inšpiráciu v tom, ako podnikať zmysluplne a hlavne, ako sa zabaviť tým, čo robíte.